Dobré ráno. Nebúchaj. Tak, ako sa cítime, čo? Juj, to strašný žur bol včera. Strašný žur, ale my vo humenným. Inakšie žurky sme mali. I 3 dni v kuše sme cahali, hej. A všetké boli spýta ešte upratovačka. No, začíname z vodku. Nadporučík Hric, podajte hlásenie. No tak, pani majorka, hlasím, že mužstvo v poste 1, 2, 3, 4 kusy sú pripravené akože, hej, na ranné rozdelenie úloh. Tak, ako sa vám páčilo školenie, čo? No tak. Budete ešte piť? Nie, ja už viackrát nechcem zomrieť. Správne, Nikni. Čo, Hric? Ja osobne už nebudem. Bravo. Tako, ako dneška do obeda. Už nie. Vidra, vy ako? Ja už nie, ani kvapu, nikdy. Správne. A klobáska? Nie. Ty... No, tak toto sa mi páči. Chlapci, už nikdy žiaden alkohol. No, nie, ja som chcel len povedať, že čo sa mi nepáčilo, že tam nebolo žiadne občerstvenie, ako chlebičky a tak, Mine nedodal. Takže na budúce, keď budeme robiť nejakú abstinenčnú seansu, tak ja hlasujem sám za seba, že som za nejaké krmivo. Tak to klobása. Už nikdy žiadne na budúce nebude. Vy totiž už nikdy v živote nebudete piť žiaden alkohol. Je to jasné? No, to sú... Ešte len také teórie nepotvrdené toto, hej, ale včera všetko bolo super, ako paráda, žurka, všetko, hej. Ale jedna vec mi trápi tak, ako úprimne. No, čo? Ria, len takto medzi nami štyromi očami. Ty a ja sme išli včera ku mne na ubytovňu. A co? Bolo dá, co? Čo si to vy dovolujete? Co? Hric! Čo by som robila u vás na ubytovni? To je nič. Asi pána, som sa vydýchnul, chvála Bohu. Čo chvála Bohu? Nie, za to, že to by bola strašná škoda. Jak by medzi nami dáco bolo, hej? Ako chápe, že co, hej? A ja by som sebe to vôbec, ale že vôbec nepamätal.